Čaute dámy a pánovia, tu sme pri Riu Roblox a vy ste to presne videli, že reálne máme. Pôjdeme na taký server a uvidíte, že Riu mám brainroty. Riu. Na taký server napríklad sa napojíme. Napríklad na tento server. Nikto tam nehrá. Vidíte Riu stýlko Riu. Kúkajte na dobrých brainotoch. Ale ja mám tých do... A toto reálne máte, vidíte? Tak, tu máte, keď tu mám master. Vidíte? Nič som neklamal. Mám reálne tu brainotoch. A toto je pre toto video všetko tak. A nezabudnite like a odber a keď chcete trady, pridajte si ma na Martin účet. A tak. Tu sa pôjdeme kúknúť. Takže som je doma. Tak čaute.